to máš? Dáš to hned sem? Kde jsi to vzal, čo? Joj! Pustite ma, pustite ma! Kde jsi to vzal, ho? Pustite ma, pustite ma! To puška, vojenská puška, odkiaľ to máš, ty štěňa pluhavé. Pustite ma, pustite! Čo ti to, chlapče, čo ti to prišlo na um? Veď je to odpust, oheň palubi povedal, že je zvykot vieta. Ale to nie je hračka, to je predsa maniherka vojenská. A bola ostro nabitá. Hľa tu v zásobníku je ešte náboj. Povieš na mieste, komu si ju ukradol. Ja zásobil niekomu, pušku som našiel u nás, lieve zakopanú. Luháš ty, darebák. Neluhám, len pravdu hovorím. Tak von s tým. Ešte v lete, keď sme seno zvážali, raz v noci sa mi zdalo, že sa kto si v chlieve moce. Nazriem cez škáru a vidím, že gazda čosi zahrabúva. Dlho ma to pokúšalo, ale až v zime som sa odhodlal. Hrabal som a tu hľa tuška. Až gazda, že Zimoň, že ju Ondrej zakopal. Hej! Ľudia, mám ho, mám. Tá puška, hľa, pozrite, to on, to on, to Ondrej mi syna zabil. Tu je dôkaz, mám ťa, mám ho. Kde ťa nájdem? Kde? Tu som, sváko.